Takže už máme tu opäť volant z Tesla Model 3. Čo je horšie, tak sa mu uvoľňuje tá koženka tu a celkom je troška poničený, ale pri detailnom sledovaní to môžete vidieť troška viac, ale je ešte v stave, že je celkom zachrániteľný, ale hej, keď ho prečleníme, tak bude ako nový. Som tu kvôli tomu, aby ste vlastne sa nenapálili a hneď zisťovali, aký máte odpor na odporovom drôte na výhreve, pretože to je tá základná funkcia tohto volantu. Je to dosť problém, prípadne ak nefunguje. V základe ho viete zistiť tým, že si nameriate tento konektor, ktorý už mám rozpojený a do toho čierneho si dáte napríklad železné sponky a budeme merať následne odpor. Je to veľmi jednoduché, viete to robiť aj z tejto strany, ale v podstate ja to všetko demontujem a hej, a môžem s tým pracovať troška ľahšie. Čo je zaujímavosťou celkovo týchto teslackých volantov je, že celé to kúzlo s tým výhrevom sa koná v tejto riadiacej jednotke. Ten výhrev nejde mimo vlastne volant a celkovo sa to koná práve tu. Tých stabilných 12 V je privedené práve po kabeláži sem. Je to veľmi luxusné riešenie, na rozdiel od Škodovky, ktorá to má vyriešené troška horšie, celkovo Volkswagenu asi do súčasnosti. Teda celkom pekné, pri predfacelifte sa to koná, tento konektor je v týchto miestach a rovnako tak aj ten výhrev ide odtadeto dookola. Mimochodom tu si treba dávať pozor na tieto členy, pretože ide to troška horšie demontovať a je to mierne robustnejšie, aj keď pri facelifte si opäť nedali starosť tým, aby polišli tieto tlačítka. Tu sa vytvárajú najväčšie prasklinky a môže to robiť vážny problém. No ideme na meranie. Rozsah by ste si mohli nastaviť zhruba na nejakých 100 ohmov, prípadne ak máte tú možnosť. U mňa je to automaticky. No a tu máme ešte tie piny. Hej. Tento konektor je 4-pin. V strede máme asi meranie pravdepodobne a na bokoch ten čierny a hnedý sú naše odporové drôty, na ktoré máme vlastne nacvaknuté tie sponky, aby sme merali samotný odpor. A je to krásnych 2,6 ohmu. 2,5 ohmu pri facelifte a pred facelifte je úplne rovnaký odpor a teda vieme, že v tomto prípade máme tieto vety správne. Tá druhá časť je v podstate o tom snímači teploty, dajme tomu, a tam to väčšinou neodchádza. Problémom sú práve tie drôtiky, ktoré niekedy môžu narobiť celkom dosť poriadne problémy.